cítim takú zmenu, že mi hocikedy zavolá, opýta sa, že ako sa mám, alebo keď príde domov, tak ma len tak spontánne objíme, mi povie, že ma ľúbi. A tak. V podstate sa stáva takou viacej namyslenou, možno viacej povyšeneckou. Nejakým spôsobom sa vytratila, nevideli sme ju v zbore. Tak tu sú brutálne nostalgické spomienky. Tu sme mali po celej miestnosti stoličky. Tu bolo pódium vľavo. Túto zmenu vypôsobil Boh v jej živote. A on zomrel za vás a za vaše hriechy. Takže ak ho príjmete do vášho srdca, môžete mať väčší život.